kameni a nie je to ešte vidieť. Tak, čo ideme si pre vodu, zoberiem si vodu, počkaj, vypustím tú muchu a toho pavúka, vydržte. Presne to poznám, stačí zapnúť klímu a všetci káo, tomu ber. Kde je ten pavúk? Dobre, pavúka dávam von. Ešte aj muchu, vydržte. Dobre, idem si pre vodu, spravím si porťák a hneď sem tady, dobre? Ktorý ide spať, ak sa majte. Ja prídem za 3 minúty a môžeme pokračovať. Môžeme pokračovať! Čo tam ty zase vypisuješ, Radek? Si retardovaný? Si zase zbláznil, zase zošalel? Neuvažoval si niekedy, že sa presťahuješ z Dubnice do Prahy alebo Bratislavy? Neexistuje.
je presne nulová šanca, kamarát. Gaj. 28 a to je koľko tá séria? Ty máš koľko rokov, ty blbeček? Že ty si starý ako kokoluš. Čau, ty debil, počúvaj to, prečo ma akože igoruješ v tom chate? Tu kupujem Blerpy a podporujem ta jak kokot a ty sa nám na úplne vyjebeš. Hurbanová 37, ty žebrak. No tu máš diel séria 15 epizóda 2-4 a prestan ma ignorovať v chate. A čau Radek, čau piča boj, čau Blerpy. Madarov nezdravím upaliť, čau pochvo, čau guru, ahoj Radek znovu. Drž hubu. Choď do piče už, fakt. Dal Bitcoin a kúpil 90 000 Blerpov. Zdravím Oxedža, Radeka, Lis, Tučka Tombu, Dendoxa, Munboja, Pinisa, Černocha, Pochvu, Miklíka, Eza, Vegánosa, Ovelkundosa, Holka, Guruho, Samka, Dangera, Jak vôbec vieš, Tomasa, koľko takých nikov napísať? Fajhovajo, Starým 10 rokov a toľko ich nepoznám. Matesa, Jakubeska, Slimkve, Sniftera, Ugly Dominik, Skema, Rikosaura, Steva, Menšota, Negra. Písať do chatu a prestane posielať Blerpy a môžeš nerušené sledovanie detí. Nie, to je rušené. Dobrý deal, nie? Pozdravujem divočáko z Metála, Radekovú mamku, Miklika, nejakú Natálku a ostatných divočákov. Za čo má unban za Google? Keď bude plný Google, kým vypnem stream, mu dám unban, alebo keď natočí ospravedlňujúce video, jak to spravil Bodyguard, chápeš? Ten spravil video hneď, za 5 minút ho mal. Mentálnu si on keby chce chat, ja mu dám unban. Keď natočí video, dá ho na YouTube, vybavené, chápeš? Sorry, že reza chat, chovám sa ako kokot, som úplne na nič hodná sviňa vyjebaná. Ahoj. Ahoj. Naštívím zítra hned ráno tu odbornou pomoc a budeme se snažit náš vztah dát dopředu, aby prostě fungoval a bylo to lepší. Tak jak má. Ale znovu. Odznovu.